Prvá vec je, napíšme si celý ten vzorec ešte raz a skúmajme, čo sa bude diať, keď pôjdeme s počtom štvorčekov, s počtom guličiek stále nižšie a nižšie, to znamená 1, 0, minus 1, minus 2, minus 100, minus 1000 a tak ďalej. Čo sa bude diať? No vieme jednotka, dvojka, trojka, to vieme, čo sa tu deje. Čo napríklad 0? 0 vieme, ale k tej sa dostaneme. Poďme trošku nižšie pod nulu. Poďme napríklad, že počet guličiek, nie štvorčekov, bude minus 1000. To znamená riadne malé číslo. Áno, čiže počet tých guličiek bude minus 1000. Takže máme x rovná sa 2 na minus 1000 plus 1. Čo je 2 na minus 1000? No to je 1 lomeno 2 na 1000 plus 1. A čo je 1 lomeno 2 na 1000? Skúsme to dať do kalkulačky. Takže takto umocníme dvojku na minus 1000. Kalkulačka mi hovorí, že to je 0. Hej. Že to je 0. Inak povedané, toto 1 lomeno 2 na 1000, alebo keď to vezmeme ešte spätne, toto je veľké číslo, ale že brutálne veľké číslo. A toto je malé číslo. Tá jednotka je malé číslo. A keď malilinké číslo vydelíme brutálne obrovským číslom, tak je to skoro 0. Kalkulačka hovorí, že to je 0, lebo už nedokáže zobraziť také malé desatinné miesta. Takže celá táto záležitosť, tento zlomok tu, je veľmi malé číslo. A keď k veľmi malému číslu pripočítame jednotku, tak čo sa vznikne? Je to nejaké číslo trošku väčšie ako 1. To sa rovná, inak povedané, prípad trochu väčší ako 1. Hej, keď to napíšem takto škaredo. Takže je to prípad trochu väčší ako 1. Áno. Čiže blížime sa k tej jednotke trošku väčšie ako táto jednotka tu. Niekde trochu doprava, hej, od nej. Dobre, skúsme ešte teraz počet guličiek minus 10 000 urobiť. To máme x rovná sa 2 na minus 10 000 plus 1. To sa rovná 1 lomeno 2 na 10 000 plus 1. Ale zase vieme, že toto tu celé je veľmi malé číslo, ešte menšie ako pred chvíľkou. Veľmi malé číslo. A máme tam plus 1, to znamená zase k tomu ešte menšiemu číslu pripočítame jednotku. Takže výsledok bude, to sa rovná prípad trochu väčší ako 1. Ale tá trocha, čo máme tu, tá trocha, sa postupne zmenšuje. To znamená, k tej plus jednotke, čo máme tu na pripočítanú k tomu, sa blížime ako keby z pravej strany. Hej? To ideme tu. Sme pri tejto jednotke, ale úplne, že blížime sa sprava k nej, ale v podstate to plus 1 znamená, že ju nikdy nedosiahneme. Je tam vždycky troška a plus 1. Hej? Čiže tá troška je naozaj malinko, skoro 0, ale plus 1. To znamená úplná omrvinka vedľa jednotky. Z toho môžeme usudzovať, že do toho grafu nebude tá jednotka patriť. To znamená, ja urobím takúto vec, že tou jednotkou vyvediem čiarkovanú čiaru, aby som vedel, že tam patriť nebude. Smerom hore aj smerom dole pôjde do nekonečna. A patriť tam nebude, takže urobíme tam prázdny krúžok. Takto ju vylúčime, tú jednotku odtiaľ. Takže jednotka ide preč. Takže vieme, že potiaľ to po tú jednotku tie prípady pôjdu pre ľubovoľný počet tých guličiek do mínusu. Dobre, takže to sme preskúmali nejakú zaujímavú hodnotu a táto tú vec, čo sme tu nakreslili čiernou, sa nazýva asymptota. Je to asymptota, inak povedané priamka, ku ktorej sa graf bude blížiť.
Už som spomínal v inej sérii videí, asymptotos po grécky znamená nepadnúť spolu. To znamená, že ten graf nikdy sa nedotkne tej čiary, tej priamky. Hej, proste vždy bude bližšie, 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 nekonečne blízko, ale nikdy nie na nej. No, dobre, takže toto máme.